Na úvod také otázočky. Budú halušky bez slovenskej slaniny? Môže sa stať, že v vianočnej kapusnici nebudeme mať slovenskú klobásu, ale tú, ktorá je vyrobená len zo zahraničného mesa? Alebo na Nový rok nebudeme mať slovenský rezeň? No môže sa to stať. Len aglomerácia Bratislavy potrebuje 6000 ošípaných denne na to, aby dodala toľko mesa, koľko Bratislavčania potrebujú. Ale situácia na trhu je taká, že ani na Slovensku, ani v Európe v budúcom roku nemusí byť toľko ošípaných a jednoducho bude tá situácia tak, ako som ju opísal. Neviete si to predstaviť? Ani lockdown sme si nevedeli predstaviť a stal sa. Takisto ako boli prázdne štadióny, môže sa stať, že budú aj prázdne maštale a nebudeme mať slovenské mäso bravčové. Za posledných 20 rokov sme poklesli v stavoch prasníc, to je tá kategória, ktorá produkuje zvieratá na porážku, o 100 tisíc. V 2001 sme boli ešte sebestační na 90%. V tomto roku, ku koncu októbru, sme mali 34 tisíc prasníc. Nastala situácia, kedy môže byť, že v roku 2022 nebudeme mať žiadnu prasnicu, čiže absolútny koniec chovu ošípaných na Slovensku. Ak sa nič nestane, ak ostane ten stav, ktorý je teraz, čiže sektoru sa nepomôže, tak len do konca tohto roka sa zníži počet prasníc o 15%. Aká je teda situácia? Máme tu spotrebu bravčového mesa, ktorá je 37 kg na obyvateľa. Z toho len 12 kg je zo slovenského. Ostatné meso sa dováža z krajín Európskej únie, ale čo je zarážajúcejšie, už sú tam aj krajiny mimo Európskej únie. Pritom bolo by to také jednoduché, aby sme udržali tento stav týchto 30% a možno aj trošku navýšili, a stačí len málo podporiť tento sektor. Prečo sa o tomto bavíme? Čo sa vlastne stalo? Máme jednu zlú situáciu, ktorá je podporená dvomi chorobami. A to je AMO, africký mor ošípaných, a COVID. Všetci viete, čo robí COVID. A teraz k tomu africkému moru ten spôsobil turbulencie na trhu a spôsobuje, že ceny ošípaných klesli o 30% v priebehu posledného roka alebo posledného pol roka, kdežto ceny krmných zmesí stúpajú o 60% a stále stúpajú. Takisto, a to tiež všetci dobre viete, vzrastá cena energie o 50%. Náklady, ktoré takisto nevieme ovplyvniť, to sú náklady na pracovníkov, vzrastá cena práce, tieto musíme udržiavať. A s AMOM sú súvisiace aj náklady, ktoré sme museli v chovoch vynaložiť. To boli náklady na biosecuritu, tzv. Biele čierne zóny, ktoré stáli nesmierne 10 000 eur, ale tieto neboli ničím kompenzované, ako v okolitých krajinách. Dôsledkom toho všetkého je, že na jednej ošípanej chovatelia tratia 25 eur. V súčasnosti je v obchodoch veľmi priaznivá situácia pre kupujúcich. Bravčovina je lacná. Tento stav však nemusí trvať dlho, možno budúceho pol roka, dokedy bude ešte stále prebytok ošípaných na trhu. V dôsledku tejto zlej situácie, ktorá nie je len na Slovensku, teda zvyšujúce sa ceny krmiv plus znižujúca sa cena jatočných ošípaných, aj chovatelia v iných krajinách rozmýšľajú od koncom produkcie. Napríklad v Nemecku každý druhý farmár tvrdí, že ak sa niečo nestane, tak prestane s chovom. Ak by každý druhý farmár v Nemecku skončil s chovom ošípaných, tak to spôsobí výpadok 20 miliónov jatočných ošípaných na trhu ročne. A to by už spôsobil ten stav, kedy na trhu v Európskej únii bude chýbať meso ako také a nebali by sme ho ani odtiaľ doviesť. Spôsobí to vlastne to, že z bravčoviny sa stane luxusný tovar, za ktorý si budú musieť aj bežní občania priplatiť vysoké ceny. Chovatelia združení v Slovenskej asociácii chovateľov ošípaných vyhlasujú, že chcú, my vyhlasujeme, že chceme dodávať ošípané na slovenský trh. Sme na to pripravení. Ponúkame čerstvé a kvalitné meso. Čerstvosť pre spotrebiteľa znamená, že je chutné,
poskytuje ten krásny kulinársky zážitok, je šťavnaté, krehké. Na kvalitu sa môžeme pozerať z pohľadu nutričných zložiek, ale takisto obsahu antibiotík. A tu musím povedať, že Slovensko je v spotrebe antibiotík v kovoch ošípaných na posledných miestach v Európe. To je tá kvalita, ktorú my ponúkame. A ako by sme mohli pomôcť spotrebiteľovi, aby sa orientoval v tomto? Jednoducho, mäso vyrobené v slovenských prevádzkarniach je označené takýmto oválom. Obyvatelia by sa mali zamerať na označenie takýmto označením. Ak je to na čerstvom mese, je to jasné, že to je z prevádzky, ktorá je registrovaná na Slovensku. Pozor však, nie každý mäsový výrobok označený oválnou pečiatkou so slovenským, so skratkou SK je zo slovenského mesa. Tu treba povedať, že sa treba pozrieť viacej na obal a na ňom hľadať pôvod mesa Slovenská republika, zabité na Slovensku, vychované na Slovensku. Chcem túto pred touto reštauráciou vyzvať nielen gazdinky, mamičky a spotrebiteľov v domácnostiach, ale aj segment horeka a prevádzkovateľov zariadení verejného stravovania, verejných jedální alebo jedální školských, tí, ktorí podliehajú pod verejné zdroje, aby sa zaujímali o pôvod mesa, aby od svojich dodávateľov vyžadovali slovenské meso. Toto nám môže pomôcť a my za to budeme vďační. Chceme apelovať, aby sme zvýšili spotrebu slovenského mesa, lebo len to môže pomôcť chovu ošípaných na Slovensku. Ďakujem pekne za pozornosť. A teraz by som vás chcel pozvať na ten posledný bravčový rezeň. Ale takto môže vyzerať v roku 2022. Počul ste od môjho predrečníka, že tá situácia na Slovensku je skutočne vážna. Tie čísla a vývoj čísel v chove ošípaných od roku 2001 po terajší rok je katastrofálny a my skutočne dosahujeme kritickú hranicu. Nebavíme sa tu ani o čipoch, ani o mobiloch, ani o vetrovkách, ani o tričkách, ale bavíme sa o symbole slovenských domácností, lebo vieme, že bravčové mäso je symbolom slovenských domácností. Hovorí to aj fakt, že bravčové mäso je jedno z najčastejšie používaných mias v rámci slovenských domácností. Tá spotreba na obyvateľa je 37 kg. Skutočne je reálna obava, že budúci rok sa môže stať, že na Slovensku nebudú skoro žiadne prasnice, lebo mali sme ich cirka 120 tisíc v roku 2001, momentálne ich máme niečo cez 30 tisíc kusov. Čo je ale pre mňa veľký paradox je to, že Slovenská republika je krajina s jedným z najčastejších výskytov rakoviny hrubého čreva na obyvateľa v rámci Európskej únie. A táto krajina sa dokáže, a ľudia, ktorí riadia už túto krajinu dlhodobo, sa dokážu pozerať na to, že my na Slovensko dovážame, vážení priatelia, toto. Dováža sa nám tu z Poľska, z Nemecka, z Belgicka, Španielska, z Dánska a z Maďarska takéto objemy bravčového mesa. A toto hovorí o tom, koľko tie krajiny spotrebujú viacej antibiotík oproti slovenským chovateľom. Keď vidíme, že v takom Španielsku spotrebujú skoro štvornásobne viacej antibiotík do chovu ošípaných ako v Slovenskej republike. Aké sú riešenia z tejto situácie? No riešenie je veľmi jednoduché. Buď táto krajina príjme fakt, že sa staneme smetiskom Európy a všetky prebytky, ktoré v Európe, či už v Nemecku, Poľsku, alebo Španielsku, alebo v Belgicku sú a budú sa naďalej voziť na Slovensko a my s tým nič neurobíme. A zoberieme fakt, že OK, sme krajina, ktorá vyváža automobily a dováža potraviny, alebo musíme rýchlo zasiahnuť. Rýchlo zasiahnuť sa dá tak, že štát jednoducho si musí uvedomiť. Žijeme situáciu, kedy pokiaľ nedodotuje štát chovateľov ošípaných, tak tu jednoducho to bravčové meso nebude. Chceme aj touto cestou hovoriť o čísle cirka 10 miliónov eur, ktorý tento sektor každoročne zo štátnej pomoci potrebuje. Tých 10 miliónov eur sa musí rozdeliť medzi chovateľov, spracovateľov,
a bitúnky, aby jednoducho im dotovali ten rozdiel v cene medzi španielským a slovenským mesom. No a samozrejme podpora marketingu pre Boha živého. My žijeme dobu, kedy sociálne siete, marketing a reklama ovplyvňuje snáď všetko. Pokiaľ tento štát napríklad po vzore Rakúska nepôjde, že dlhodobo nebude edukovať spotrebiteľa, aby ho naučil, že kúpuj slovenské, že možno tá klobáska, ktorú si kúpiš v krásnom obale a je vyrobená na Slovensku, ale je vyrobená zo španielského bravčového mesa, tak jednoducho ten slovenský spotrebiteľ to nebude kupovať. Reálne hrozí situácia, a hovoríme to s plnou vážnosťou, že tento rok, na nový rok, 90% domácnosti robí bravčové rezne, tak tento rok bude z 10 3 rezne a budúci rok reálne sa môže stať, že ten slovenský bravčový rezeň bude surovinou, ktorá bude výnimočná. Čiže z našej strany maximálna podpora tejto aktivite a myslím si, že kompetentní a hlavne exekutíva by sa mala prestať hádať a začať riešiť reálne to, čo slovenský vidiek potrebuje, lebo za chvíľu slovenské ošípané skutočne budúci rok na Slovensku sa chovať nebudú.